to, čo sa dnes večer udialo, to sa často neopakuje. Hovoriť o formálnych nedostatkoch? To by bol hriech. Vy ste koncentrovaná energia, posielate úprimné nadšenie pre to, čo robíte, a to je oveľa sympatickejšie ako chladná, profesionálna dokonalosť. Nabíja ma to energiou a preto prídem i na budúce. Pri vás som hrdý, že som Vranovčan.